Čaute, volám sa Jožo a som autorom blogu chcembytšťastnejší.com. Toto video vzniklo na základe podnetu môjho kamaráta Patrika, ktorý mi pred pár dňami napísal a požiadal ma, aby som mu napísal nejaký tréning, ako by on mohol zabehnúť svoj prvý maratón. Mne sa to pred už takmer 2 mesiacmi podarilo. Dosiahol som to na základe minimálneho tréningu s minimálnym úsilím a s minimum času, čo sa týka tréningu, a celkom to rozbúrilo diskusiu v kruhoch mojich priateľov, kamarátov. Takže toto video bude o tom, čo robiť, čo nerobiť, a ak si chcete skutočne svoj prvý maratón zabehnúť a dokonca aj užiť. Takže dám tu niekoľko rád, ale na vás, aby ste si to zobrali, nezobrali, posúdili, porozmýšľali, vyhodnotili, dá sa to, nedá sa to. Ja na vás, môžete to vyskúšať. Každý môže zabehnúť maratón. OK. Takže ja som to rozdielal na také 4 hlavné časti. Sú to tekutiny, potom je to výživa, relax a tréning. Tréning si ešte rozdelíme na pasívny a aktívny. Týmito časťami vás postupne prevediem v tomto videu. Urobíme veľmi krátke. Niekomu sa nechce počúvať siahodlhé blá blá blá, takže urobíme to efektívne. Ja vám poviem len to, čo skutočne mne fungovalo, a bude na vás, čo si z toho zoberiete. OK? Takže môžeme začať. Ďalšie video bude o tekutinách alebo o pitnom režime. Bude hneď tu dole pod týmto videom. Že ak sa vám toto video páčilo, pokračujte a zistite viac. Čaute zatiaľ.